100% financovanie úveru zo štátneho fondu rozvoja bývania bez akýchkoľvek peňazí. To tu ešte nebolo. Od 1.1.26 prišla zásadná zmena v štátnom fonde rozvoja bývania. Ponovom je možné získať až 100% úveru na obnovu, modernizáciu a zateplenie bytových domov. Pozor, žiadosti sa podávajú od 1.1. len do 31.8. Tu nastala zmena, kratší čas podania žiadosti. Úrok ale ostáva extrémne výhodný, medzi 1 až 3% a splatnosť až 25 rokov. No a maximálne sumy, ktoré je možno čerpať, sa dokonca navýšili. Zo štátneho fondu rozvoja bývania môžete financovať ako zateplenie, tak výťahy, rozvody plynu, elektriky, vody, kanalizácie, tepla, vzduchotechniku, aj bezbariérové prístupy. Doteraz bol pri mnohých bytových domoch a rozsiahlejšej rekonštrukcii problém s vlastným vkladom, kedy bolo potrebné doložiť 10% financovania z vlastných zdrojov. Takže ak bývate v bytovom dome, ktorý potrebuje rekonštrukciu, lepšia príležitosť už nemusí prísť. Na nehnuteľnosti mám nos. Pre viac takých tipov ma nezabudni sledovať.